Aké boli tvoje prvé pocity, keď si uvidela tvojho manžela? Keď som uvidela Mateja, tak som si povedala, že mohlo to byť horšie. Alebo teda čakala som horšie, ale potom Matej mal veľký milý úsmev, takže padol mi kameň zo srdca, že je to milý, príjemný človek. Keď prišiel deň D, mali ste svadbu, prišli ste k oltáru, uvideli ste svoju nevestu. Čo ste si povedali, alebo čo bolo to prvé, čo vám prebehlo hlavou? No keď som prvýkrát videl svoju nevestu, teraz už moju manželku, tak som si povedal, že wow, to bolo práve tá, ktorá mi hlavou prebehla. Že presne podľa mojich predstav, vymodelovaná. Čo hovoria na to vaši rodičia, keď ste im oznámili prvýkrát, že idete do show a vašu budúcu nevestu ani ešte nepoznáte? Tak moja mama mi hneď povedala, že či som normálny. Povedala mi to aj druhýkrát. Potom, keď som išiel na casting, tam mi to povedala tretíkrát a potom už pochopila, že áno, Matej to myslí vážne. Ale nejak sa s tým akože úplne stotožnili. Ja najprv akože bol, že nie, bože, všetci tu prídu s kamerami a takto, že nejaký ten zásah do súkromia. No ale potom akože úplne bežná, ako nič také ich tak nerozhádzalo, takže úplne boli s tým v pohode. Ako ju prijali? No tak aj mojej rodine, aj kamošom sa Mirka veľmi páči. Akože mne ukázal aj krstný ukázal, že wow, že super, takže asi sa im zapáčila. A myslíte si, že by ste ju oslovili aj v reálnom živote, keby ste sa niekde náhodne stretli? Tuto otázku som jej položil, keď sme boli na svadobnej ceste a som sa pýtal, že keby som ťa pozval na rande, išla by si a povedala, že asi nie. Takže to bola jej odpoveď. A čo bol dôvod? Aj vám to vysvetlila, že prečo nie? Lebo vyzerá mladšie ako ona má svoj typ.